Takže oni prišli a jeden z tých vojakov povedal, že aby som si nezabudla bábiku, mala som takú krásnu, veľkú, krojovanú bábu. Som dostala do daru od nejakého oteckovho kolegu. No možno je niekde teraz v Osvietimskom múzeu, tam medzi tými tisíckami. V tomto transporte nasledovalo ďalších 56 transportov a dokopy až do pozastavenia transportov na jeseň v roku 1942 bolo vyvezených celkové 57 752 Židov. Predvečer, keď všetci, čo nás tam pozbierali v Prešove, sme maširovali po celej hlavnej ulici až na nádražie. Tam nás naložili na osobný vlak a de facto prvýkrát som cestovala vlakom do koncentráku. Dvere, no tie z tých vagónov, a teraz sme videli tých SS-ákov s psami, vlčiakmi. A teraz los, šnel a tak ďalej, indiráje a tak. Viem, že bolo okolo 1. novembra, okolo všech svatých dušičiek, lebo autá išli okolo, viezli nás okolo cintorinov a tie ako na rozlúčku boli prikryté krásnymi kobercami kvetov. A bol to taká ako rozlúčka z domovom. Čo boli také tie okienka na tom vagóne, tak tí muži cez to pozerali, že kade ten vlak ide, a oni to zistili podľa tých staníc, že ideme do Osviečima. Teraz nás dali vyzlieť sa, tam bola, ja neviem, či to bola kúpeľňa, či čo to bolo, ale také veľké káde z betónu, či čo, neviem, ako kameň to bolo. A teraz tie ženské nám nás vrieskali, smiali sa, nadávali nám do špín. Tak ešte, no tak už v Poprade sme moc na hygienu nemohli dbať. A potom sme dostali uniformy po červenoarmejcov, ktorých tam vlastne vyvraždili nejakých 120 000
v Birkenau. Bojoval som v Slovenskom národnom povstaní od 29. augusta 1944 až do konca novembra 1944. Ale mal som to obrovské šťastie, že ma zajali nie SS-áci, ktorí by ma boli bývali na mieste zastrelili, ale zajali ma vojáci pochádzajúci z Rakúska. A keďže ovládam plynulú nemčinu aj s rakúskym prízvukom, však som rodák z Bratislavy, tak sa nado mňa zľutovali a eskortovali ma do druhého najväčšieho a najhoršieho koncentračného tábora po Osvienčine do Mauthausenu, to je v Hornom Rakúsku, to je 30 km od Linzu. Ja si úplne presne pamätám, že sme boli v celé, kde na zemi bola iba slama. A keď sa otvorili dvere do tej cely a moja mamička uvidela otecka, skoro zamdlela, lebo povedala, prečo si prišiel. A on povedal, ale ja som nemohol bez vás zostať. Samotný tábor Mauthausen bol 300 metrov vyšší ako kamenelom. A väzni museli nosiť ťažké kamene, balvany, 20-30 kilové balvany, 186 schodov hore do tábora. Tamto väzni rozbili a poslali to do Rakúska na asfaltovanie. Tak ja som toto nemusel robiť, pretože keď ten väzeň, ten kamen nosil pri tej strašnej strave, čo tam čo bolo, osminu margarínu a pol litra polievky, vyvarená voda v zemiakových šupinách, takže nemali silu a keď odpadol, tak SS-ák na mieste ho do zátilku zastrelili. Tak. Je až neuveriteľné, koľko nenávisti a zloby muselo byť v tých ľuďoch, ktorí tu vraždili. Tu v tomto zákope 747 nevinných ľudí bolo zavraždených len preto, že sa narodili ako Židia, alebo že mali iné vierovyznanie alebo iné názory na svet ako tí druhí. V roku 1944 v auguste vypuklo Slovenské národné povstanie. Po jeho potlačení v jesenných mesiacoch začala druhá vlna deportácií Židov zo Slovenska. V tejto druhej vlne bolo celkové vyvezené do koncentračných táborov vyše 14 000 slovenských Židov. Okrem tohoto vyvezenia sa začal aj hon na Židov, ktorí zostali ešte na Slovensku, ale aj na antifašistov. Bola to ako pomsta Hlinkovej gardy a Nemcov za povstanie.